Spawn hore. Áno, hore. Pozor, poznačené zóne! Štúru sa niekde tu Emil je. Ten Tiger E1. Jasne. Tam 3 bitky po sebe som mal 6 tankov. No len to dobre, sa pobíha. A pozri na moje statistiky. No vážne som Valkera Bulldoga jedal na ranu. Počkaj, Dome, môžem ísť pre teba? Dome. Mám to už skoro tieto peši. Odkaď, odkaď. Súdru. Aha. Ja ti pomôžem. Pekne dom. Ja som to tušil, že ma vymne. To piči, kde za nami? Dobro. Ešte sa poreši, to je ten registr. Aha, tam je. Čo? Dobre, má kritiku. Asi hej. Tam, kde je to skahorí, to niečo. Máš malúci v maruske? Myslel, že mám. A vieš ho hýbať? Pozor, poznačeném v srdci! Ty kokso, ja som creepel. Momentálne som si zariadil smrť. Áááá! Nevadí dom. Nebol. No ty kokso, ja toto nemôžem. Ja nemôžem prosím. Maj prosím, uzavrieš mi dvere. Hej, nebudem dlho. Lom, nebol. Ja som byl Petro.
To tom, čo máš na tom, tá voď, na tej, tá aj, tá. No, ja to mám teda keď. Čau. Dobrý deň. To už to nový bude letieť. Oši. Podniká to. Hráme z 5-7 modom a ako pán teda toho štvorkového. Tak. Po bitve sa pridaj potom. Prosím nás, pocujte mi niekto tak. Prečte dom. No tak to sa niečo daje, že si rozstrieľal. Dal by šíp. Spokojú tanky. Kto vás tu máš nejaký problém? Jo, jo. Tady si myslím, že... Bolo dieťa, že 20 hodín nám. Malá pesnička. Tak. Vníka. Nehej. Ktorý je ešte? Aha, mám tu kostá, sú ešte 4 dálky. Tam, ja. 500 kg kapoňa na noc teraz. Díky. To je 20 minút si mal dať dole. Ešte mám jednu. Tak tu máš ten 20 minút. Kde? Hneď ti označím, poďte. Ja tam na to chcem ísť. Neviem, čo tam je. Jesko, alebo čo. Ja nechodím. Ešte mám asi. A to je to skoro. No, to je dead. Pekne! Pod na základňu. Kámo, mám toľko bodov, že môžem si to tu je tam trojka. Je to to? Nie, to si chuj. Čakám tam. Takže ja chcem toho horní, to strašne dobré lejtadla. Ja si čo? Ja mám Sierce. Ja ten horní je zbožný na hodne, na to čo je misie. Len to si nejedraš, ten misie chceš. Ja, ale väčšinou sa používal vybrali na ročné hodne. Trač. Koľko tam máš, aké bomby? 2-5. A ja som mohol vtedy zabiť 3 tanky. 2-5. 2. Kedy to Bčko? Počkaj, ja ho niečo písal. Neoplatí sa ti hodiť celé. No, nie. Hovorí, že mne neoplatí sa ti to hodiť. Si s tým. Ja som si s tým. Tak to si pekne. Neskutečne zarobal na byť to. Pekne. Moja pohľa. Ty vole, čo to ja robím? Chápete, čo som ja spravil? Ja nie, že ja letím na základe. Na jej základe. Mám za sebou smrda. Bez mena. Nevíš tam nejaký? Aha! Díky. Hospod. Dome, ja poďme. Ja. Tak vyhodia.
Представляете, как это летало? Ну так то. Мы летим на летовой, я подожду. Это очень хорошо. Пахать для утиха, не до трата. Я вам еще раз. Дом. Так, то что только посрал, ясно. Дом я. Кто-то тут подсекнул, если мой резер лобочек. Не, не может это убить. Ладно. Я вот так зажираю. Папа, там задачу. Папа, задачу. Tam by się przybryczku, a berem tigra, albo pan berem. To pan te tigra. Nie, pantra. Nie, tigra ber. Z tigrą nie praznik, ja tam nie niczego cię. Ale dobre, no. A? To ma być ciebie. Tak to... Toto sa mne ešte v živote nestalo, že som mal čierne textúry. Kamo, mne teraz pomýka, pozeraj sa moja autora. A pozor sa. Ja som, ja žijem. Čiže to rád, tak môžeš, nie? Ja som nie, lebo pristávam. O, na tým bečku je čo sa je to flak, znači to je flak, neviem, či... 44, hej? Okej. A vidím tu 44, to je stovka to. Ne, ne! Pomôž mi opraviť, prosím tie. To sa nedá. Dá, poď ke mňa a VDF-ko. To nepomôže. To sa nedá. Akorát by som, ale nedá sa to. Typo! No, to... Ja som hovoril, že mám preto tam. Jestli nieco rýchle neudeláme, nepřítel zvíjezí. Tým patrom máme za prvnú to nedá. Dobre, ja to prajem si to. Zaspali. Už bojo, ja chceš. Nepřátelské síly obsadili zónu. Až na niektoré výzky. Kde je ten posledný sráč, čo sa tam pavol? Potrpieli sme po... A bolo to ešte jedno, ale...